Ako všetci viete, minulý týždeň generálny prokurátor Čižnár vyhlásil, že 200 lustrácií generálneho prokurátora v policajných databázach bez právneho titulu sa v právnom štáte nemôže stať. Za 6 rokov, čo je Čižnár vo funkcii generálneho prokurátora, je toto jeho prvé tvrdenie, s ktorým sa plne stotožňujeme. Slovensko pod vládami Smeru nie je právny štát, ale bol to práve generálny prokurátor Čižnár, ktorý to mohol zmeniť. Namiesto toho dnes existujú reálne podozrenia, že niekoľko rokov nekonal v jednej z najväčších kauz Gorila a že chránil svojho predchodcu, bývalého generálneho prokurátora Dobroslava Trnku. My sme asi pred týždňom dostali informáciu z policajného prostredia o tom, že Národná kriminálna agentúra, konkrétne vtedajšia expozitúra Západ, mala realizovať zadržanie Dobroslava Trnku už niekedy na jar tohto roku. Potom, ako sme túto informáciu dostali, snažil som sa ju objektívne prešetriť, takže aby z toho nevystalo nejaké podozrenie z toho, že vedenie policajného zboru úmyselne zabránilo v tomto úkone. Zistil som, že pripravená realizácia bola oznámená riaditeľovi Národnej kriminálnej agentúry a následne prezidentovi policajného zboru. Tí sa rozhodli tak, že je potrebné obsah nahrávky riadne zobjektivizovať a z toho dôvodu táto nahrávka bola odstúpená vyšetrovateľovi. Teraz je to odbor Východ Národnej kriminálnej agentúry. To sa udialo niekedy vo februári tohto roku a následne v marci tohto roku vyšetrovateľ, tak ako bol potrebné, začal trestné stíhanie vo veci. Ako vyšetrovateľ môžem k tomu povedať to, teda bývalý vyšetrovateľ, že tento postup podľa môjho názoru bol správny, pretože informácie, ktoré mali policajti a vyšetrovateľ v čase, keď ešte neboli vykonali úkony, ktoré k tomu mali byť urobené, nedovolovali tento postup. Vyšetrovateľ následne potom musel verifikovať jednak formálnu stránku, jednak obsahovú stránku samotnej nahrávky. Preto pribral znalcov, ktorí vlastne preskúmali celistvosť nahrávky, autentickosť a tiež to, či hlasy na nahrávke sú hlasmi podozrivých osôb. Tým, že mal tieto znalecké posudky, bolo verifikované to, že formálna stránka tejto nahrávky je pravdivá, ale bol povinný ešte verifikovať aj obsahovú stránku nahrávky a za týmto účelom bol povinný vypočuť jednak účastníkov samotného rozhovoru a samozrejme aj ďalšie osoby, ktoré sa na rozhovore alebo v rozhovore spomínali. Teda ako prvé bol povinný, alebo mal vypočuť samotného Dobroslava Trnku. Ten však odmietol vypovedať s tým, že je za mlčanlivosťou. Na zbavenie mlčanlivosti je oprávnený len generálny prokurátor, preto tam žiadosť o zbavenie mlčanlivosti. Tu však nastal určitý problém, pretože podľa vyjadrenia samotného riaditeľa Národnej kriminálnej agentúry najviac času v vlastne objasňovanie a rešetrovanie tejto veci zabralo samotné udelenie súhlasu alebo danie súhlasu na zbavenie mlčanlivosti Dobroslava Trnku. Preto tu určité otázniky vyvoláva vlastne toto konanie samotného generálneho prokurátora. Čo sa týka polície, tento postup považujem za správny. Takže ako ste mali možnosť počuť teraz z tej genézy vyšetrovania, jednoznačne môžeme dnes povedať, že ten postup nebol zaseknutý na strane vyšetrovateľov, ale práve na strane toho, kto sa dnes snaží navodiť dojem, že ide rozpútať peklo a že je tu za hrdinu, pretože po všetkých tých peripetiách pozastavil činnosť Dobroslava Trnku. Nebyť takéhoto konania generálneho prokurátora Čižnára, Trnka mohol byť už dávno predvedený na výsluch a situácia mohla byť úplne iná, ako je dnes. Môžeme sa pýtať, že prečo Čižnárovi tak veľmi záležalo na tom, aby naťahoval čas. Môžeme sa pýtať, prečo Čižnárovi tak veľmi záležalo na tom, aby neustále vracal tú žiadosť o zbavenie mlčanlivosti Dobroslava Trnku vyšetrovateľovi, aby ju doplňal. Možno mal strach, že čo by vlastne vystalo z výpovede Dobroslava Trnku vo vzťahu k tomu, nakoľko bol Čižnár oboznámený s Gorilou. Pripomeňme si, čo tvrdí Čižnár o Gorile.
Citát. Mne pustil osobne, a to poviem aj pred vyšetrovateľom, nejakú dvojminútovú sekvenciu, kde je nebohý pán Határ, ktorý sa rozpráva s niekým, možno viem s kým, že sponzorský dar pred voľbami alebo také niečo. Som povedal, že na čo mi to púšte. Povedal, že tam sú aj iné veci, zavrel to a viac som sa o to nezaujímal. Ja som vtedy nemal ani šajnu, že je to nejaká gorila. A tak to bolo, lebo ešte bol jeden človek, ktorý to počul. A všetci vieme, že to bol bývalý premiér Robert Fico. Je veľmi ťažko uveriteľné, s odstupom času, vediac, že Čižňa sa aj teraz postaral o to, aby naťahoval čas vo vzťahu k Dobroslavovi Trnkovi. Že sa vtedajší krajský prokurátor, človek, ktorý je znalý práva, predovšetkým trestného, nezaujímal o celý obsah nahrávky, ako aj o to, za akých okolností vznikla gorila, kto ju vyhotovil, kedy ju vyhotovil a na základe akého právneho titulu, teda odkiaľ Dobroslav Trnka má. Namiesto toho dokázal len sprostredkovať stretnutie so svojím bývalým spolužiakom, vtedajším premiérom Robertom Ficom. Ak by Čižnár nevedel, nakoľko závažné informácie sú v gorile, myslíte si, že by sprostredkoval stretnutie s premiérom a so svojím bývalým spolužiakom Robertom Ficom? Otázniky tiež vyvoláva to, že Čižnár tvrdí, že Dobroslav Trnka za ním s gorilou, s tou nahrávkou išiel v roku 2008 alebo 2009. Keby sa prihlásil Čižnár s informáciou, že vedel o gorile, že vedel minimálne o tej dvojminútovej sekvencii až v roku 2019. Nebolo to náhodou preto, že už vo februári 2019 Čižnár vedel o tom, že existuje nahrávka medzi Trnkom a Kočnerom, že sa takýmto alibistickým spôsobom pripravoval na to, že tú nahrávku pustia do sveta? Zbavenie mlčanlivosti trvá možno hodiny, alebo jeden, povedzme dva dni. My sme videli v prípade Filipa Rybaniča, ako rýchle vedeli byť štátne orgány. Tu trvalo jedno obyčajné zbavenie mlčanlivosti celé mesiace. A máme za to, že toto bol zámer. Slovensko potrebuje generálneho prokurátora, ktorý naozaj rozpúta peklo a nielen vo verbálnej rovine. Pretože to, čo tu ostalo po 10 rokoch vlád Roberta Fica, je hlboká nedôvera v spravodlivosť a rozklad právneho štátu. Na to je potreba výmena vlády a väčšina v parlamente, ktorá bude slušná. Bez toho to nebude možné opätovne nastoliť právny štát. To, čo nutne potrebujeme, je vymožiteľnosť práva, spravodlivé a rýchle konanie súdov. Takisto aj prokuratúry. Čo chceme urobiť, na budúci rok sa bude voliť nový generálny prokurátor. Musí ho voliť iný parlament, taký, ktorý bude zárukou čestnosti a slušnosti. Taký parlament, ktorý si potrpí na to, aby na tie rozhodujúce miesta, a v prípade bezpečnosti sú to bez pochyby generálny prokurátor, špeciálny prokurátor, policajný prezident a šéf NAKA, aby na týchto rozhodujúcich miestach boli ľudia, ktorí si budú svedomite a poctivo vykonávať svoju prácu. Pretože to, čo sa tu teraz hýbe, ako tak hýbe, nie je vďaka generálnemu prokurátorovi Čižnárovi, ale je to napriek jemu. A to, čo sa deje, je vďaka tlaku médií, verejnosti a aj opozície.